A nie, mu jaký od kokos. Je ich už veľa. A my sa ideme teraz voziť. Ideme. Už jen toto video bude také krátke. Ale to hádam nevadí. Ideme do lesa a nejdeme tadeto, ale ideme cez tú dedinu. Môžeme ísť aj na koniec sveta. Mám tam úplne plnú nádrž, chlapci. Takže je to paráda. Sa nešať. Paráda. Dneska znova sám, ako byť znova nie, však vlastne ozaj. Bol s kamarátom, čiže znova nie.
hopa, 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 hopa. Prečo som to tu zasol, to sa ma nepýtajte. Som sa rozhodol, že tu je tak obrovský tá chata. A že by som tuto niekde uprel. Tak. Dobre. Tak sme tu, kde sme chceli byť. Je tá chatka. Má motorka, to je sexy sa, chlapci, do to je. Joj. No dobre. Za chvíľu pôjdeme, dáme oddych. Dobre, takže ja si ešte dám rukavičky. Ale teraz, keď sa takto na to pozrete, neviem, jak to vidieť na kamere, ale komu sa to proste nelúbi, hej? Jak sa vám to proste nemôže, takto tu, sa vám to nemôže ľúbiť. Chlapci, to je niečo neskutočne krásneho. Neviem, jak to, určite to nebude tak dobre vyzerať na kamere, ani na fotkách, ani na videu, jak proste v realite, ale v realite to je stroj. A kto, alebo respektíve komu sa títo motorky nepáčia, jakoby nežil. Viem, že to tu je najkrajšie, ale proste celkovo, komu sa nelúbia motorky, chápete to? To nikto hádam ani taký na svete nemôže byť. Aha. To som si myslel, že zaflexím na prvý. Znova. Ešte ako bonusíček ideme pekne na ihrisko, pretože tá lesná cestička nebola zase taká dlhá, pretože sme išli iba pozrieť, čo je nové v lese. A tak, a proste to nás nezaujíma moc. A nebudeme proste chodiť po lesi, nebudeme rušiť. Ako by aj teraz budeme rušiť chodiť, nebudeme chodiť, akože neviem, čo je horšie, alebo čo je lepšie, ale skôr všetko je úplne na hovno. Ale nebojte sa, bude to fajné. Ja som radšej tá zadná brzda brzdí. Ona proste nebola rozchodená, tam taký valček.
že aj kvôli tomu, ale aj kvôli, že to je proste, asi to nejako bolo proste, tam si proste musí úplne strašiť brzdu, aby ti to zabrzdilo. A teraz proste, ak v týchto bankách nemáš ty, tak proste tebe tam stačí akéby položiť tú nohu a brzdí to, hej. Teraz kameň alebo problém je taký, že teraz to takto zastavíme a naštartovať to bude problém. Joj. Tu teraz. Ja som profík. Chce Hondu 250-ku. Upsi. Jakoby ja nepredávam, odo mňa nie. Ale chápeme sa. Sa hovorí, neviem, či sa to hovorí, ale ja to tak budem hovoriť. My sa nebojíme, iba potom na zemi plačeme, ale nie. Som aj normálne zabudol vám povedať, že tu máme prázdniny, yeah! Máme tu prázdniny, chlapci a dievčatá. A sú to tí dobré ohlic, však sa volajú, hej. A nechcem ich proste nejakých zrachliť, tak som sa rozhodol, alebo ako by nerozhodol, ale je to asi najlepšia voľba, pretesniť. Keďže teraz začína leto, to už nezačína, už je, tak nebudem to teraz robiť, ale cez zimu sa budú pretesňovať koniče. A generálka tá neviem. Sveta už nebola robená dlho, ale na čo? Pokedy to ide. Ako za to
majte. Pozdravujte mamu, tátu, hej.